8 oproti Luxu. Takže ak sa mi nepáči plátená strecha, keď je UV Expo a podobné veci, neviem, či sa mi bude páčiť nejaká budova oproti. To je jedna vec. Rekonštruujme dva zimné štadióny, ktoré tam sú v akom stave je, teda my to vieme. A ak máme stavať športové centrum, tak Radvaň alebo Sásova, kde deti robia bolesti a drogujú. Suseda má už vyše 80, ešte pár rokov dozadu bežkovala v tom parku v zime. Kolieskové korčule s malými deťmi, kam majú ísť? Napríklad, hej? Mňa by zaujímalo, ani od jedných architektov som nepočula percentuálne, koľko z tej zelene ostane štvrtina z tej plochy. No asi ťažko všetka. Ďalšia vec. Garáže zapustené do zemi a na strechy garáže detské ihrisko. A ten smrad z tých garáží kam pôjde? Kam sa bude odvetrávať? Keď to bolo povedané, že na streche garáži niekde na uhlisku, či teda na sídlisku, že nie je nejaké úvahy o čo. No veď tak dobre, vetranie, ja sa pýtam. A ja teda pracujem v zdravotníctve, tak poviem len jedno. Čím ďalej máme viac chorých detí, alergikov, astmatikov, tak len si berme zeleň, budeme mať čím viac horšie deti.